Takže čaute ľudia, vás vítam u môjho nového videa na tomto kanáli a v tomto videu budeme testovať tieto TNTčka, čo tu vidíte, ako je Firework TNT a nakoniec si dáme aj Nuclear TNT, takže nezabudnite to dokúkať do konca a ja tu nebudem viac okecávať a môžeme ísť na začiatok videa. No dobre, no takže teraz tamto si nevšimajte, to som robil niečo, ale to je jedno. Takže ideme do toho, no. Takže prvé TNT, čo vyskúšame, bude Inverted TNT. A bude to robiť, no proste uvidíte, čo to bude robiť. A mi to teraz trošku seká, lebo tam za mnou je, no pozerajte. No, tak asi vidíte asi ako... No dobré, ďalšie TNT, čo by som vyskúšal, bude... dáme toto Light TNT, uvidíme, čo sa stane. Dáme ho na strom. Oh! OK. Bolo také zlé TNTčko. OK, takže dobre, takže... No... Dobre. No, toto radšej teraz nejdem dávať. Dáme Lava Ocean TNT, uvidíme, čo sa stane. OK. To nie je také zlé. To je super, nice. No, dobre. No, teraz tu je Reaction TNT. Kámo, to začne sekať hrasto, podľa mňa. Ukáž? Kámo, jakú dieru to spravilo. No, dobré. Dobre, seká to, nevadí. God TNT, ideme na to už na tie lepšie TNTčka. A tak to už utekám. Aha, to čo je? Nice. Ale dobré, a kedy to prestane? Či to je nekonečné? Ideme od tohto ďalej, lebo to bude toto stále tam búchať, takže od toho pôjdeme ďalej. Tak teraz som vybral Spiral TNT, tak uvidíme, čo sa stane. Ale mám taký pocit, že no, že to bude taká špirála. Ukáž. To bude toto. Keď skúšame ďalšie, dáme... Dobre, ideme toto. TNT. Tak teraz sa pripravte. Dobre. Nie. No a mám po hre. Stále toto búcha, seká mi hra z toho. Žaby. Utekajte. Kamo, kde až strieľa? Dáme toto. Preto to môžem aj to čo? Aha. OK. Ideme Geode TNT. Je mi jedno, čo sa stane. Super. No ukáž. To je pekné. Amethyst caveka. Ale to strašne seká. Dáme meteor, hej. Neviem, čo to bude robiť, ale zmizlo TNTčko, takže... Poď. To je dobré. Aha! To čo spravilo? To je mega dobré. Hej, ja si myslím, že toto raz. To bolo strašne pekné. Ukáž? Kámo. To je mega dobré. Kámo, strašne sa mi páči toto TNTčko. Nice. Dobre, ideme na ďalšie. Ideme na už väčší kaliber. Neviem, či mi teraz hra prežije. Je toto. Takže ja utekám. No. Či? Dobre, už to nebúcha. Zlyhalo. Či? Dobre. Iba to bliká. Ukáž. Nie! Dobre. Nebúcha to. Super. Čo? Vybuchli všetky. Dobre. Sekla mi hra.
O! To Ja zničím toto, lebo ešte som ani nepostrel, čo to robilo. Kámo. A dosť, to čo som... Skúšať toto. Firestorm. Ukáž. Goty. Aha. Dobre. Čo je toto, mi povedz? Dobre, dáme tam toto. Neviem, čo to bude robiť. Čo spraví. Nespravilo to nič. Ideme ďalej, lebo podľa mňa sa dačo stane za chvíľku. OK, dáme toto, hej. Keby si chcete postaviť taký domček, ale nechce sa vám, tak stačí toto jedno TNTčko. A máte tu proste takýto krásny dom. Si vôjdete dnu, môžete ísť, hej, máte v čestkách. A začala mi podivne sekať hra, takže mám taký pocit, že tu dačo vybuchlo. A nevybuchlo. Ale tamto, no neviem. No dobré. TNT. Takže ukáž toto. Illuminati TNT, no dobre. No dobre, to mi už fakt krešne. No super, to som nemal robiť. No tak teraz mi asi krešne hra. No dobre, nič sa nedieje, takže som ja som skončil. Aha! Ja, toto je pekný. Hej, to je cool. Nice. Dosť pekné. Super. Nie, tam sa nechcem vrácať hlavne, tam nie. Dobre, ideme na ďalšie TNTčko. A dám ich ešte len už pár iba a pôjdeme na to najlepšie. Dáme to Hungry TNT. No ukáž sa. Čo robí? Nie. Ja nič nerobím. To robí to TNTčko. Čo robí? Jak som mohol zomrieť v kreatíve? Dobre, nechápem to. Zomrel som v kreatíve. Takže dávam posledné 2 TNTčka a teraz budú... Aha, tu sú aj petardy. No dobre, tak tu si môžeme vybrať ešte. Dobre, Black Hole, nie? To sme mali. To som už mal. Dobre, Execution, to budem mať ja teraz. Extinction, tak. No dobre, to čo je? Dobre, ideme ešte na nejaké dynamity a ideme na nuke. No dobre, začneme dynamitami. No čo robí tento dynamit? OK, to je pekné. OK, čo robí tento? Čo správa? Aha, postavilo to toto. Rainbow. Čo robí tento zelený? Nuclear waste. Ono sa to toto! Ako proste acid. Dobre, dáme toto. Ukáž, reaction dynamite. OK, pekne. To čo spawnuje? Gaso? OK, to je pekné. Dobre, ideme senzor dynamit. Dáme si ich ešte také tieto dynamity a teraz sa môžete tešiť. Dobre. Čo robí toto? Nuclear waste. Aha, dobré. Tu som dostal efekt voľaký. Contaminated. No dobre. Takže nepáči sa mi tu tento dom, tejto strigy. Takže sorry, ale... Dobre, sorry, ale teraz proste nechcem... Proste ten dom mi tu nebude zakázať, čo mám robiť. Čo robí? Aha, dobré. Tento jeden. A ešte tento darček. Ukáž, čo to robí. No dobré. Normálne, go TNT, no dobré. Ideme na... Kde to bolo? Pravte, síce podľa mňa to nebude nič veľké, ale... Nie, no tak dobre. Ukáž. Čo sa stane? Nič sa nestalo. A to čo? To vyhubilo stromy? Aha, dobre. Takže... Teraz už som sa fakt naštval a ideme... Teraz už na niečo. Toto je posledné TNTčko, keď to uvidíte. Dobre, toto je posledné TNTčko. Toto posledné. Dáme ich ale viac. Teraz... nie! No, dobre. Super. Aha, dobre, to nie sú také diery. Aha, dobre. No. Nie, no dobre, ja si myslím, že pre toto video to bude všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a čau.